podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Pomaličky sa k tej 6. hodine blížime u nás na vlne, ale naozaj pomaly, kam sa budeme ponáhľať v útorok ráno, ale ak sa v tejto chvíli počujeme, to znamená, že všetci sme prežili pondelok, to je vždy dobrá správa. A aj to, že má človek meniny, je dobrá správa, je to z tejto kategórie a dnes teda oslavuje, neviem, či úplne to povedať po slovensky, že Jessica, alebo normálne, že Jessica, ale oslavujú aj Dobraví, Dobroty, Dobrotíny, Barnabášovia, Flóry a Pavoslavy. Tak všetko najlepšie, dámy a páni, k sviatku vášho mena. Dátumovo je pred nami 11. jún, vyšlo to na útorok a poďme si pospomínať. Pozrieme sa do histórie. Emil Zátopek, to je meno známe v našich končinách, pretože tento český atlét prekonal hranice svojej krajiny. Dnes je to už 75 rokov vážený, čo vytvoril svetový rekord v behu na 10 kilometrov. Pán Zátopek je už navždy prvým človekom, ktorý túto vzdialenosť odbehol za menej ako 29 minút a trať 20 kilometrov zase zabehol pod hodinu. Nehovoriac o tom, že bol štvornásobným olympijským víťazom a absolútne právom mal prezývku Česká lokomotíva, lebo on keď sa rozbehol, on prosto išiel a nezaostávala ani jeho pani, manželka, oštepárka Dana Zátopková. Ona bola totižto tiež olympijskou víťazkou, takže toto je krásny príklad tej ľudovej múdrosti, že vrana k vrane sa dá. No a 11. júna sa v roku 1982 v kinách objavil nový film, bol o mimozemšťanovi so svietiacím prstom. Jasné, že viete, že to bol E.T. mimozemšťan. Film režíroval Steven Spielberg a dodnes patrí k najslavnejším v kinematografii, čo dokazujú 4 Oscarové sošky, ktoré získal. No a kto by si nepamätal tú legendárnu vetu ešte u nás s českým dubbingom, hej? E.T. volat domů. Mimochodom, v origináli nahovorila hlas mimozemšťana herečka, ktorá fajčila 2 krabičky cigariet denne, aby získala tú správnu farbu hlasu. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. No, dámy a páni kamaráti, pekné ráno z Rádia Vlna. A teraz som zvedavý, že čo vy a zoznamka? Či ste už nejakú skúšali? A či ste povedali potom, že to bol veľmi zlý nápad? Lebo v Tokiu vyvíjajú vlastnú zoznamovaciu aplikáciu, keďže žijeme modernú dobu, tak všetko sa dá dnes vyriešiť cez telefón, skoro všetko. A dôvod je veľmi prostý. V Tokiu klesá pôrodnosť. No a táto apka, tá by mala pomôcť tento problém vyriešiť, a to tak, že tam potom povznikajú nové páry, pribudnú nové manželské zväzky, hej? V Tokiu vedia inak, že deti sa vedia narodiť aj mimo manželského zväzku, že nemusí to byť úplne tak. No ale v každom prípade nová zoznamovacia aplikácia by sa mala volať Tokyo Futari Story, v preklade teda príbeh dvoch v Tokiu. A viete čo inak, že keď sa nám vráti tá Dominika, tak to by sme si mohli dať debatu o tom, že či ste niekedy vyskúšali nejakú zoznamku, alebo dokonca skúšate, aktuálne ste na nejakej. Celkom by ma zaujímali tie prípady, ako vám to dopadlo a čo všetko ste tam o sebe do toho profilu vyplnili, že aký vy akože ste, keď sa chcete s niekým zoznámiť. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Dobré ráno od nás z Rádia Vlna, takto o 5:30. Ja mám rád tie správy, ktoré začínajú, že vedci zistili americký, britský, nemecký, nejaký. Tak tentokrát britskí vedci tvrdia, že útorok by mal byť tým dňom, keď treba ísť po robote do kaviárne s priateľmi a robiť len také rozhodnutia, ktorými nič nepokazíme. Je na vás, či rady britských vedcov vypočujete, alebo nie, a budete dnes robiť zásadné životné zmeny, ale teraz o 5:30 to ešte nechajte tak. Teraz si trošku oddychnite a vráťme sa spolu v čase, lebo teraz je ten čas, keď si pripomíname situácie z predošlého dňa. Vráťme sa k tomu, čo sme riešili včera. Čo mňa vždy pri tomto fandení fascinovalo už od malého chlapca, že ako tým fanúšikom automaticky hrubnú hlasy pri povzbudzovaní, že nikto nekričí, že Slovensko, ale Slovensko, že od detí sa prosto kričí takto, hej, to tak jednoducho funguje, tak je to nastavené už od nepamäti, odkedy prvý človek vyšiel z jaskyne a kopol do lopty a ten druhý ho pritom videl. 3 bodky, 3 čiarky, 3 bodky, teda ta. Hej, tak dobre som to povedal, ta. V Morzovej abecede to takto bolo. To je medzinárodný tiesňový signál SOS. Prvýkrát bol použitý 10. júna pred 115 rokmi. Viete, ako spoľahlivo spoznáte, že starnete? Tie zvuky, ktoré ste kedysi vydávali pri sexe, vydávate dnes, keď vstávate z ráno z postele. Viete, čo bude budúci víkend?
Nechávam pauzu na rozmyslenie, hlavne ženám, lebo teda, dámy a páni, bude deň otcov, budúci víkend. A viete, aké sú najčastejšie otcovské výroky? Tak napríklad, že nespím, len mám zatvorené oči, alebo že nebudem ti to stokrát opakovať, alebo tento môj obľúbený, že hlavne to nehovor, mame. Náš Maťko dostal nedávno píšťalku a veľmi rýchlo pochopil, na čo tá píšťalka môže byť. Tak ležal na gauči, pozeral telku a hovorí mi, že tatinko, ja teraz zapískam a ty mi priniesieš diaľkový ovládač. A ja mu hovorím, že Zlatko, to takto nefunguje. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Kamaráti, mladosť versus dospelosť, to je ďalšia bezodná téma, tak si ju dnes dáme samozrejme tak na odľahčenie a na veselo. Poďme sa rozprávať o faktoch o dospelom živote, o živote dospeláka, s ktorými sme ako mladí nepočítali, ale už sme sa presvedčili na vlastnej koži, že je to tak. Dám teraz jeden príklad za všetky, že keď ideš na krv, hej, tak teraz viac sa bojíš výsledkov ako toho, že ti pani sestrička pichne do ruky ihlu. Kedy si to bolo presne naopak. No, fakty dospelákov, s ktorými sme nejako nepočítali, keď sme boli deti. Napríklad, že keď sa chcete doma najesť, no tak si to musíte uvariť. A musíte si to predtým kúpiť. Sami. Alebo objednať. A je to tak, že tá mladosť versus dospelosť, to sú dva svety rozdielne. Na ten detský časom zabúdame a na tom dospelom tam musíme potom v tom fungovať. Postupne sa o ňom dozvedáme pravdu, našťastie po dávkach, lebo inak by nikto z nás nechcel byť dospelý. Tak máme hlbokú myšlienku, môžeme o tom debatovať. Riešime dnes, že ktorý fakt zo života dospelého človeka vás vyvádza z miery, alebo ste s tým nepočítali. Nikto vám nepovedal, že to tak bude. Napríklad ja som spomenul už to, že dobre, ste dieťa, chcete jesť, no poviete, mama, daj mi prosím jesť, hej, a máte to na stole, lenže keď ste dospelí, musíte si to uvariť, musíte si to ísť kúpiť. A to vám nikto nepovedal ako deťom, alebo ste to tak nevnímali. Vlado už píše v SMS-ke, že ktorý fakt ho teda vyvádza z miery, že s tým nepočítal, že prečo mi nikto nepovedal, že dospelých často bolí hlava, hlavne ženy a vždy vtedy, keď sa to najmenej hodí. Prečo som na to musel prísť sám a presvedčiť sa o tom na vlastnej koži? No, lebo si sa musel stať dospelým, Vlado. Inak, toto je zaujímavé, že podľa odborníkov ozajstná dospelosť nezačína v 18-ke. Ale v 30-ke. Odborníci na vek tvrdia, že kým nemáte aspoň 30, ešte nie ste dospelí. Že teda áno, práva a povinnosti dospelých už máme síce od 18-ky, ale ak ide o duševný svet a o náš vývoj, takže to je iná reč a dospievame po 30-ke. No ja sa dnes pýtam viac na veselo ako na vážno, samozrejme, že čo ste o živote dospelého človeka zistili až ako dospelí a aj to s vami možno zamávalo, lebo ste to už úplne nečakali. Jarka píše, prišla som na to, že vyrážka, s ktorou sa nedá pohnúť, vám vyraší na tvári v najnevhodnejšej možnej chvíli, napríklad keď sa idete fotiť na nový občiansky. A vraj sa to deje len v puberte. Je to klamstvo, neverte im. A sú také veci, ktoré nás vedia na živote dospelého zas a znova prekvapiť, lebo sme s tým nepočítali, nikto nás predtým nevaroval, alebo aspoň nedostatočne, prípadne sme tomu neverili. Napríklad ako Danka píše, čo je to za spravodlivosť, že človek drží dietu a neschudne ani deko. Toto sa mi na dospeláckom živote nepáči, keď som bola malá a mladá, mohla som ísť 5-krát na duplu a stále som sa zmestila do najmenšej veľkosti. To je pravda, že sa nám trošku zmení metabolizmus, na to nás nikto neupozorní. Anka sa pridáva do debaty, hovorili mi, že čas beží dospelému človeku rýchlejšie, ale nevedela som, že až tak rýchlo. Predtým treba varovať všetkých mladých. Počúvajte, 5 minút v mladosti, 5 minút v dospelosti, to je niečo úplne iné. Je to diametrálne odlišné, varuje teda všetkých Anka. Aďa píše, musela som sa stať dospelou a začať si sama zarábať, aby som zistila, že vlastne 100 eur zase nie je až tak veľa. No a Alenka, tá sa nám vyrozprávala v hlasovke, vraj ju nikto nevaroval. Že matky, ktoré vychovávajú svojich synov, ich ďalej budú posúvať, viac menej vychovávať ich novým manželkám, ženám. Proste tí chlapi to budú mať stále také jednoduchšie pri týchto svojich ženách, ako keď boli vlastne malé deti. Nakoľko ženy proste zastupujú ako keby v kváze svojich rodičov, tým pádom to, čo robili v detstve, museli upratovať, áno, mali tie rôzne povinnosti, tak sa to viac menej presúva do ich života budúceho, ako keď zastanú partnerky a ženy. Takže sú na tom horšie, ako keď robili a museli upratovať. Presne ako to povedala raz jedna pani, my chodíme proste z roboty do roboty, my by sme mali mať normálne plat navyše. Lenže my to takto nechceme, Alenka, to zase nás chlapov nikto nevaroval, že v detstve nás vychováva mama a potom nás bude chcieť vychovávať manželka. Dnes sa tak naveselo, ale so slzami na krajičku bavíme o tom, čo sme ako mladí nevedeli o živote dospelých a potom nás to celkom aj prekvapilo. No.
No. Andrejka píše a pýta sa, že prečo mi nikto nepovedal, že jednotky v škole mi nezaručia, že nebude musieť skoro ráno vstávať do roboty. Moji spolužiaci trojkári, štvorkári majú budík aj o 3 hodiny neskôr ako ja, a to nie je fér. Dnes riešime veci zo života dospeláka, pred ktorými nás v detstve alebo teda v mladosti nikto nevaroval. Napríklad, že keď chceš teplú večeru, musíš si uvariť. Ak máš prácu, ešte to neznamená, že máš aj peniaze. No a píšete sami za seba tieto vaše životné skúsenosti, čo sa ukázalo v dospelosti. Maťo píše, nikto ma nevaroval, že pôjdem do dôchodku až ako 67-ročný. No lenči, Maťko, lenči. Janka prispela do debaty, netušila som, že raz mi budú dvojmesačné letné prázdniny na obtiaž. Rodičia vedia, o čom hovorím. Soňa píše na Facebooku, nikto mi nepovedal, že budem musieť platiť aj za dažďovú vodu, za ktorú nemôžem a ktorá ani nie je moja a ani ju nechcem. A pobavil Marvan, prečo ma nikto nevaroval, že ako veľký, keď vypnem budík, tak to neznamená, že budem spať ďalej, dlhšie. No a dajme si aj jednu hlasovku, ktorá prišla od Tomáša. Tomáš má o 2 roky mladšiu sestru a dobre vie, aké to je, keď súrodenci spoja sily. Teraz to už vie. Ako čas plynul, samozrejme ja som zabúdal, prišiel prvý syn, ale prišla rada. Spravte si druhé dieťa, bude to zábava, vyhrajú sa, vy budete mať ako rodičia troška kľudu. Samozrejme, opak je pravdou a keď si tak spomínam na svoje detstvo, nikto ma v tej dobe alebo v tom čase nepripravil na to, čo sa bude diať dnes. Všetko je síce v poriadku, ale pri druhom synovi aj hrách a špekulánstvách som v 30-ke zostarol tak ako Martin, mám sivé vlasy, ale čo už, život ide ďalej, teším sa zdravým deťom, milujúcej manželke a pozdravujem vás všetkých. Vidíš to, ja som mal prvé dieťa až po 40-ke, ale Tomáš dal ešte jednu radu na záver pre nás všetkých. Vždy si spomente na svoje chyby z detstva, lebo v budúcnosti sa vám môžu vrátiť. Presne tak. A máme teda top 5 vecí zo života dospeláka, pred ktorými nás v detstve a v mladosti nikto nevaroval. Na 5-ke, tam začíname je dnes Majka. Nikto ma nevaroval, že ako dospelá budem dokola len prať, vešať, zvešiavať, znova prať, vešať, zvešiavať. Zbožňujem leto, keď sa dá za deň otočiť niekoľko práčok. A teraz neviem, Majka, či si s tou poznámkou poslednou ironická, alebo to myslíš vážne, že naozaj najradšej perieš cez leto. Na 4-ke je dnes Ivka. Ik ma nevaroval predtým, že keď ako dospelá budem chcieť spať, najprv musia spať všetci ostatní, teda hlavne tí pod 150 cm. Tak, na 3-ke je dnes Helenka. Nikto ma nevaroval, že žena sa prosto nevydáva, ale si vlastne adoptuje chlapa, lebo rodičia ho už nechceli. No a toto som prečítal iba preto, lebo naša produkčná Erika mi to kázala a stojí tu nado mňou s bičom, lebo ono to môže byť aj opačne, hej, že tej ženy sa teda už konečne niekto ujal. No. Na 2-ke je Barbora, stále som si myslela, že si budem môcť robiť, čo chcem. A nerobím si, čo chcem, ale čo musím a čo je potrebné. A z tohto životného omylu som už vyviedla aj svoju 7-ročnú dcéru, ktorá tiež zostala šokovaná. No a 1-ka, to je dnes Majka. Mňa v detstve nikto nevaroval pred tým, že tie vety, ktoré s radosťou používala moja mamina a ja som ich neznášala, budem po rokoch používať ja pri mojom dieťati. A čuduj sa svete, že moje dieťa má tie isté odpovede ako ja vtedy, takže jej prianie, želám ti také dieťa, ako si bola ty, sa splnilo. To, čo sme raz my robili ako deti, to sa nám vráti v podobe našich detí. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Sú muži, ktorým to stačí raz, niektorí sa dajú prehovoriť aj druhýkrát, niektorí si možno povedia trikrát a dosť. A hovorím teraz samozrejme o zväzku manželskom, o tom, o tej ochote ísť do chomúta. Isto si spomínate na skupinu Scooter. Hej, dnes legendu medzi svojimi, hlavne aj frontmana toho blondiaka, čo všetky vykrikoval tie veci, H.P. Baxter. Napríklad sa pýtali, koľko stojí ryba. Hej, how much is the fish? Scooter, máte to? Vybavíte si jeho tvár, taký vysoký, chudý. No tak on sa tretíkrát oženil. Akože nechcem teraz hovoriť, že 60-ročný človek, lebo on už má 60, je na také veci starý. Na druhej strane, rozum by mal mať, aj keď, musím povedať, keď hovorím A, povedať aj B, lebo on sa naozaj oženil tretíkrát, ale za manželku si zobral o 37 rokov mladšiu študentku Sáru. Vraj je šťastný, tak on áno, ona neviem, ale vyzerali na fotkách, že sa majú dobre. Vidíte, stačí vykrikovať po babách, že koľko stojí ryba a máte od 37 rokov mladšie. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Chlapi, čo to o nás čítam, toto hádam nie, že v klebetení sme dobehli ženy, že aktuálne je to 50-50 a to nie je na pochvalu, že sme ich dobehli, aj keď zase povedzme si, že klebetenie na Slovensku je normálne národný šport, okrem toho, že sme na všetko odborníci.
Tak bude človek klebetný, alebo tie klebety jednoducho musí počúvať. V každom prípade zistilo sa, že denne preklebetíme 52 minút. Ja si myslím, že to hlavne z pracovného času 52 minút a že najviac sa klebetí o tom, ako kto zase vyzerá. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. No, rozlúčka so slobodou, to je priestor urobiť veľké haló okolo seba, lebo je dosť možné, že to bude pred manželstvom vaše posledné haló, ktoré ešte urobíte. A o jedno takéto veľké haló sa postaral aj budúci ženich v Taliansku, vážený. Mali by ste vedieť, že dostal pokutu za rúhanie sa. On sa totižto so slobodou na verejnosti lúčil veľmi tematicky v kostýme Ježiša Krista. A to sa talianskej polícii nepáčilo, respektíve riešili to na podnet ľudí, ktorým sa to nepáčilo, a teda udali ho, aby ho policajti prišli vyriešiť. Okrem 200... A toto ma ale pobavilo, prepáčte, že okrem 200-eurovej pokuty mu polícia zhabala aj kríž, ktorý si on v ten deň nosil so sebou z baru do baru, hej? Fyzicky, potom symbolicky ho bude nosiť už celé manželstvo. Všetko sa to udialo v meste Jesolo, blízko Benátok, ktoré je známe práve tým, že ľudia sa tam chodia lúčiť so slobodou, takže tam pokojne môžete na ulici stretnúť aj Ježiša Krista, ako ide z baru do baru. Potom ho ale vyriešia policajti. No a v prípade tohto mladíka sa ľudia samozrejme tiež rozdelili do dvoch táborov. Jeden tábor tvrdí, že veď sa vlastne nič strašne nestalo. No a druhý hovoria, že to bolo rozhodne cez. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Poďme ešte späť do toho detstva k sladkostiam našej mladosti, lebo jednou z nich boli určite aj cukríky PES. Predávali sa aj v tých plastových dávkovačoch, takých v podobe figúrok, napríklad z rôznych rozprávok, no ale pritom na začiatku to s nimi malo byť celkom inak. Tieto cukríky totižto vznikli ako pomoc pre fajčiarov, aby skončili so svojím zlozvykom a ľudia si namiesto cigarety dali cukrík. To bolo ešte v roku 1927. Cukríky vymyslel istý Eduard Haas III, ktorý dúfal, že fajčiarov naozaj namiesto cigariet naučí cmúľať cukríky, no s odstupom času vidíme, čo sa stalo. Potom ich pomenoval PES podľa nemeckého slova pre metu, ktorú obsahujú, teda Pfefferminz, hej, tam sa našli tie tri písmenka. Fajčiarov síce na svoju stranu nezískal, za to deti áno a veľmi rýchlo. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.